Slovenská televízia štúdio Banská Bystrica uvádza. V hlavných úlohách v slovenskom znení Ján Kožuch, Michal Gastík. V americkom filme Vystrelí Boka korál. Ďalej hrajú v slovenskom znení Emília Čížová, Petronela Valentová, Jindro Obšil, Štefan Halás, František Výrostko, Ivan Viač, Anton Šulík, Štefan Kršňák, Mikuláš Onufrák, Emil Kosír, Marián Sotník, Katarína Zatovičová, Jaroslav Mendel, Martin Horňák a ďalší. Scenár kamera. Slovenské znenie pripravili preklad Zora Škulcová, zvuk Miroslav Lehocký, technická spolupráca Silva Kršačková, Ján Siman, Ján Tesár a Miroslav Stik, asistentka réžie Marta Vestegová, vedúca výrobného štábu Tatiana Kristiníková. Dialógy a réžia slovenského znenia Dušan Kizek. Produkcia réžia. So cold, so still. There they lay side by side, the killers that died in the gunfight at OK Corral. OK.